Je letný deň a po pláži nedaleko Dunkirku sa prechádzajú dvaja osamelí chodci. No pred 60 rokmi vyzerala táto pláž úplne inak. V máji 1940 sa pazúri nacistického Nemecka začali načahovať za Belgickom a Holandskom. 340 000 britských, francúzskych a belgických vojakov padlo do pasce na plážach nedaleko Dunkirku. Ustúpiť nebolo kam. Za chrbtom mali iba Lamanšský príliv. Nad nimi hučali motory nemeckých bombardérov a kropili ich bombami. Hovorím to teraz úplne vážne. Mám taký pocit, že keď umriem, určite pôjdem do neba, pretože peklom som už prešiel. No i z tohto pekla sa dalo ujsť. Pozrite si náš príbeh o jednej z najväčších záchranných akcií v histórii vôbec. Slovenská televízia uvádza britský dokumentárny seriál Najslávnejšie úteky. Útek z Dunkirku. Keď v septembri 1939 Adolf Hitler napadol Poľsko, Veľká Británia vyhlásila nemeckú vojnu. Britskú expedičnú armádu BEF v počte 150 000 vojakov odvelili do Francúzska. Briti predpokladali, že podobne ako za prvej svetovej vojny, Nemecko i teraz zaútočí cez neutrálne Belgicko. Aby tomu zabránili, zaujali pozíciu na ľavom krídle spojencov. Nemecký vpád do Belgicka 10. mája 1940 bol spojený s útokom na Holandsko. Armáda BEF, tentoraz v počte 200 000 mužov, sa pohla smerom k Belgicku, aby sa s nimi stretla. Na sever od nich, 14. mája, kapitulovalo Holandsko. Hrozilo, že nemecké obrnené jednotky na juhovýchode odrežú britský expedičný zbor od oddielov na severe Francúzska. Briti museli urobiť neľahké rozhodnutie. Mohli sa stiahnuť na juh a pripojiť sa k francúzskym vojskám. Alebo sa mohli stiahnuť smerom na západ k Dunkirku a pridať sa k Belgičanom, ktorí sa ešte stále nevzdali a bojovali. No Nemci rozhodli za nich. A než sa Briti stihli presunúť smerom na juh, Nemci ich odrezali. Prvá francúzska armáda zlyhala. Britom nezostalo nič iné, len sa stiahnuť smerom k Dunkirku. Winston Churchill sa stal práve v tom čase predsedom vlády. I hneď sa musel postaviť z očí v oči najväčšej kríze vo svojom živote i v živote krajiny. Churchill naliehal na expedičnú armádu BEF, aby odpovedala protiútokom. Z tohto plánu však čoskoro zišlo. 22. mája Nemci dosiahli predmestia Calais. Britské vojská v tejto bitke vynaložili obrovské úsilie, no straty boli veľké a mnohí padli do zajatia. Lord Gord, veliteľ BEF, informoval Londýn, že jeho hlavnou prioritou teraz musí byť záchrana zvyškov jeho armády. Churchill súhlasil a udalosti nabrali rýchly spád. Bob Brooks bol 20-ročný ostreľovač. Celých 14 dní sme ustavične bojovali. Línia sa stále posúvala. Na nešťastie len raz sme sa pohli dopredu. Väčšinou sme ustupovali. Príslušník kráľovského delostrelectva Harry Garrett má podobné spomienky. To, že sme neustále ustupovali, bolo veľmi demoralizujúce. Ulice boli plné civilistov na úteku, detí, kočiarikov, koní, psov, mačiek a veľakrát sa stalo, že sme sa museli na bojové pozície dostať obchvatom cez polia. Nemecké bombardéry sa vracali v pravidelných cykloch, hoci nevždy bombardovali. Niekedy ostreľovali civilistov, ktorí zostali vonku a samozrejme nás, vojakov. Vládol tam neuveriteľný chaos a dezorganizácia. Pohli sme sa, povedzme, týmto smerom a zrazu nás Nemci začali z oboch strán ostreľovať. Mesto Dunkirk bolo v ruinách. Veľká časť jeho prístavu bola úplne zničená. Oblaky dymu, ktoré sa nad ním vznášali, bolo vidieť až v Doveri na druhej strane prielivu.
Vojaci spojeneckých vojsk sa zhromažďovali na plážach nedaleko mesta. Admirál Bertram Ramsay slúžil v Doveri ako vlajkový dôstojník. V podzemí známych bielých útesov Doveru malo veliteľstvo vybudovaný svoj štáb. Ramsay ho poverili zorganizovaním námornej evakuácie, ktorá dostala kódové označenie Dynamo. Nezostávalo veľa času na zvyš. Prvé lode preplávali kanál 27. mája. A v nasledujúci deň Belgičania kapitulovali. Čas pracoval proti jednotkám BEF. Hrozilo, že námorníctvu sa podarí zachrániť len 45 000 vojakov z celkového počtu 340 000. Prvý deň evakuácií navyše odhalil ďalšie problémy, ktorým museli Briti čeliť. Najjednoduchšou cestou bola trasa Z, južne od zradných pličín pri Doveri. Lenže ak by ju použili, vystavili by lode silnému nemeckému ostreľovaniu. Navyše ich bombardovali aj zo vzduchu. Trasu Z mohli využiť iba v noci. Inou možnosťou bola trasa X. Viedla však cez zamínovanú oblasť a odmínovanie by akciu spomalilo. Bezpečná zostala iba trasa Y, no tá bola omnoho dlhšia. V prvý deň evakuácie sa za 6 hodín nepodarilo evakuovať ani 10 000 britských vojakov. A nemecká armáda pritom potrebovala na obsadenie Dunkirku už iba jeden deň. Pri ústupe na pláže nechávala za sebou armáda BEF ťažké delostrelecké zbrane, autá i väčšinu svojej výzbroje. Keďže úniková trasa Y bola časovo náročnejšia a presun vojsk trval dlhšie, Ramsay pochopil, že bude potrebovať viac plavidiel. Skonfiškovali nielen trajekty na osobnú prepravu, ale i výletné parníky. Nevýhodou týchto plavidiel bolo, že sa nemohli doplaviť až na pobrežie. Použili všetko, čo sa dalo. Rybárske člny, jachty, výletné bárky, hocičo. Dokonca i preslávené výletné lode mesta Dunkirk. Už som to v jednom rozhovore opísal. Povedal som, že to vyzeralo ako armáda šialencov. Použilo sa akékoľvek plavbyschopné plavidlo, od malých riečnych člnov až po veľké nákladné lode. Práve tie sa mimoriadne dobre uplatnili, pretože majú rovné dno a sú veľmi priestranné. Každá z nich mohla pojať stovky chlapov. Využili sa aj záchranné člny, ba i remorkéry. Jednoducho všetko, čo sa dokázalo plaviť. I počasie stálo na strane Britov a bolo veľmi pokojné. Celý týždeň sa nad príplavom neobjavili búrkové mračná. Východná hrádza prístavu v Dunkirku sa stala najdôležitejším stanoviskom počas evakuácie. Práve odtiaľto sa podarilo zachrániť 2,5 krát viac mužov ako z iných stanovíšť na plážach. Z nákladných áut sa tu podarilo vybudovať provizórne móla. Na to, ako to tam vyzeralo, si spomína Robert Timbrell, príslušník kanadského kráľovského námorníctva. V prvý deň som uvidel na pláži 400 000 mužov. Na ten pohľad nikdy nezabudnem. Z diaľky sa to javilo ako čierna čiara. Vyzerali ako veľké mravce alebo niečo podobné, pretože z mora nebolo vidieť, že sa hýbu. Len čo sme tam dorazili, začali nám hlavou víriť úvahy o tom, koľko vojakov sa nám podarí dopraviť späť. Bol to neuveriteľný pohľad. Pred svítaním sme videli nad Dunkirkom žiaru. Mesto vyzeralo dosť tragicky. Ponášalo sa na veľkú ohnivú guľu, z ktorej vystupoval dym. Tento obraz vlastne zatienil všetko ostatné. Keď sa začalo pomaly brieždiť a my sme dokázali rozoznať líniu pobrežia až k mestu Dunkirk, zavolal nás kapitán a začal loď pomaly otáčať. A presne v tom momente sa začal útok bombardérov. Museli sme zvládnuť nielen pristávací manéver, ale zároveň páliť na lietadlá. Dodnes neviem, ako sa nám podarilo doplaviť sa k brehu. No keď sa letecký útok skončil, boli sme zrazu na pobreží. Dlhé rady vojakov smerovali až do mora. Mnoho vojakov bolo až po krk vo vode. Niektorí sa utopili pri pokuse nalodiť sa na malé plavidlá.
Delostrelec Brooke patril k tým, čo zostali čakať na pobreží. Musím povedať, že jeden či dvaja vyšší dôstojníci robili, čo mohli. Museli nejako zorganizovať naloďovanie vojakov a tak nás delili do skupín. Zostali sme na pláži až do ďalšieho útoku bombardérov. V momente, keď sa objavili, sme sa pokúšali zamaskovať v dunách. Zarývali sme sa do piesku, aby nás nebolo vidieť. Potom bombardéri odleteli a my sme sa vrátili späť do radu. V naloďovaní došlo k dlhej pauze. Povedali nám, aby sa tí, ktorí ešte dokážu plávať, pokúsili plávať v ústretí lodiam. Musím povedať, že to bolo riadne ďaleko. Mali sme sa vyšplhať po lane. Naposledy som sa šplhal po lane na základnej škole. Mám pocit, že únava, ako i to, že sme posledné 2 alebo 3 dni nič nejedli a nemali sme ani dostatok pitnej vody, spôsobili, že sme sa jednoducho nedokázali potom lane vyšplhať. Museli sme sa vzdať a vrátiť sa na pláž. Nepretržité bombardovanie vyvolalo medzi vojakmi paniku. Dôstojník Stanley Nettle patril k tým, čo sa snažili získať kontrolu nad situáciou. Keď začal príliv, zbadal som, že sa blíži záchranný čln a v tom sa vojaci ako vystrojený šíp vrhli do vody. Brodili sa vpred, až kým im voda nesiahala po prsia a pokúšali sa cez okraj vyškriabať do člna. Čln sa potopil a ja som si pomyslel, že toto nie je správny postup. Asi o hodinu neskôr sa objavil ďalší záchranný čln a situácia sa zopakovala. Rozhodol som sa, že s tým treba niečo urobiť. Keď sa blížil tretí čln a muži zopakovali to isté, vošiel som do mora spolu s nimi. Povedal som im, aby počkali, pokiaľ čln nepripláva až do plytkej vody. No oni sa napriek tomu tlačili dopredu. Tak som vytiahol revolver a vypálil som pred muža, čo bol na čele šíku. Asi 2 metre pred neho. Všetci sa stiahli a pozerali, čo sa deje. Zahnal som ich späť na breh. Prikázal som im, aby sa vrátili a čakali. Uvedomil som si, aká úžasná je disciplína britských vojakov. Mnohí z nich mali zbranie, mohli sa so mnou veľmi rýchlo porátať, no oni sa poslušne vrátili späť. 2 z nich som prikázal, aby pritiahli čln do plytkej vody, otočili ho provou k moru a aby do neho nastúpili cez kormu. Čln sme potom otlačili. A tak sa to celé rozhýbalo a potom sme opakovali ten istý postup. Napriek hrdinskej snahe sa zdalo, že väčšina príslušníkov expedičnej armády padla do pasce. Zostávalo iba veriť, že sa nejakým zázrakom zachránia. V máji 1940 zostalo viac ako 250 000 britských, francúzskych a belgických vojakov uväznených nedaleko francúzskeho prístavného mesta Dunkirk. Ak by všetci padli do zajatia, obranyschopnosť britskej armády by sa znížila natoľko, že by ďalej nedokázala odolávať nemeckým útokom. Nemecké bombardéry útočili na vojakov na plážach a všetko nasvedčovalo tomu, že britských vojakov opustilo šťastie. No v tom sa stal zázrak. 24. mája sa postup nemeckých vojsk smerom k Dunkirku zastavil. Stalo sa tak na Hitlerov rozkaz. Čo Hitlera motivovalo k tomuto činu, je stále predmetom dohadov historikov. Hitler sa pravdepodobne nádejal, že Briti uznajú bezvýchodiskovosť svojho položenia a začnú prosiť o mier. Je možné i to, že Hitlera presvedčil Göring, hlava nemeckej Luftwaffe, aby smel operáciu dokončiť pomocou svojich výkonných bombardérov, tzv. Štúk. Nech už bolo toto rozhodnutie motivované tak či onak, Briti získali niekoľko cenných dní navyše. No potom dostali Nemci iný rozkaz. 28. mája prešli Nemci znovu do ofenzívy. Jadro britských armád sa zhromaždilo na plážach, no zadné voje spojencov začali neľútostnú odvetu. Nedostatok munície i to, že ťažkú delostreleckú techniku mali v rukách Nemci, spôsobilo, že Briti sa dostali pod silný tlak nemeckých obrnených jednotiek. Bránili sme im v postupe tak dlho, ako to len bolo možné. No s 1 či 2 protitankovými delami, niekoľkými guľometmi, ktorým navyše dochádzala munícia. S tým ste proti tankom jednoducho nemali žiadnu šancu. Neviem teda o nikom, komu by sa s obyčajnou puškou podarilo zastaviť tank.
Kapitán Harold Irvine Andrews získal ako jediný kríž kráľovnej Viktórie za vodcovské schopnosti počas tejto evakuácie. Keď sa Warwickshireský regiment dal na ústup, objavilo sa nové neočakávané nebezpečenstvo. Vojakom hrozilo, že padnú do nemeckého zajatia. Bert Evans patril k tým, ktorých zajali. Chytili ma, spútali a hnali ma cez polia do tejto šopy. Spolu s kapitánom sme vošli dovnútra ako poslední. Kapitán začal vyjednávať s jedným vysokým príslušníkom SS a prosil ho: nemáte, prosím vás, nejakú vodu? A nemohli by si aspoň niektorí muži sadnúť? Nemec mu povedal: môj milý, z miesta, kam idete, nie je návratu. V tom sa zohol k vojenskej čižme pre granát a hodil ho. Granát ma síce nezasiahol priamo, no aj tak som spadol na zem. Za tých niekoľko sekúnd, čo trval výbuch, a sami Nemci sa pred ním museli chrániť, ma kapitán chytil za rameno a vytiahol von zo šopy. Tak sa nám podarilo za dom ujsť. Utekali sme asi 300 alebo 400 metrov a došli sme k jazierku so stojatou vodou. Obom mužom sa podarilo ukryť vo vode, no ich kamarátov Nemci po 5 vyviedli von zo šopy a postrieľali. Masaker prežili len 3. SS sa pustilo za Evansom a jeho spoločníkmi. Jeden z príslušníkov SS nás prenasledoval až k jazierku. Potom z bezprostrednej blízkosti vystrelil na dôstojníka a rozstrelil mu hlavu. Bol na mieste mŕtvy a potopil sa. Potom vystrelil na mňa. 2 náboje zasiahli strom, odrazili sa od neho a trafili ma zozadu do krku. Ponoril som sa pod vodu až k dnu. Nemec si pomyslel, že ma zabil, ale mýlil sa. Len pri tomto jedinom vojnovom zločine prišlo o život viac ako 80 britských vojakov. Táto obeť zadných vojov spojeneckých vojsk však pomohla tým, ktorí boli ešte stále na plážach pri Dunkirku, získať trochu času navyše. Počas čakania na evakuáciu ich bez prestania bombardovali. Niektorí z vojakov si kládli otázku, kde boli v tom čase britské lietadlá. A hoci sa zdalo, že to nie je pravda, veľa anglických Spitfireov bolo v tom čase v akcii. Priblížil sa pomerne veľký počet nemeckých bombardérov a potom len tak z ničoho nič, akoby odnikiaľ, sa na nebi objavili naše lietadlá a pustili sa do Nemcov. Nemecké lietadlá padali jedno po druhom dolu z neba. RAF stratilo pri vzdušnej bitke nad Dunkirkom 99 lietadiel. No na chýroch bolo niečo pravdy. Veliteľ letectva, maršal Dading, trval na tom, aby väčšina lietadiel zostala doma a ochraňovala krajinu. Lode na otvorenom mori boli ľahkými terčami. Priblížili sa nemecké štuky a bomby len tak svišťali. Z výšky 500 až 1000 metrov sa strmhlavo rútili dolu. Prvá bomba padla rovno do komína našej lode. Volala sa Crested Eagle. V podpalubí spôsobila stlačená para velikánsky výbuch bojlera. Horúca para, ktorá z neho unikala von, mnohých vojakov obarila. A tí, čo to prežili, sa snažili pomáhať ostatným. Vyťahovali von telá. Loď sa začala pomaly potápať. Pri evakuácii Nemci potopili 7 francúzskych torpédoborcov a 24 britských torpédoborcov a menších vojnových lodí. Každé štvrté z menších plavidiel na druhú stranu prielivu nedoplávalo. 1. júna držali obranné pásmo okolo Dunkirku prevažne francúzske vojská. V tom čase zostalo na plážach už len 40 000 britských vojakov. Zvyšok boli Belgičania a Francúzi. No Churchill nariadil, aby ich evakuovali spolu s Britmi. 3. jún bol posledným dňom evakuácie.
Nasledujúceho dňa sa malá časť vojska, ktoré zostalo pri Dunkirku, vzdala. Pri záchrannej akcii sa však podarilo zachrániť 300 000 Britov a príslušníkov spojeneckých armád. Po úspešnej akcii si mnohí šťastne vydýchli. Asi to bude znieť hlúpo. No keď som vystúpil z lode, padol som na zem a poboskal som ju. A nebol som sám. Povedal som si, vďaka ti, Bože, za Anglicko. Keď ich vlak viezol cez Kent smerom do vnútrozemia, vítali ich ako hrdinov. Churchill síce neskôr vyhlásil, že vojny sa nevyhrávajú úspešnými evakuáciami, no táto sa stala dôvodom národných osláv. Vojaci, ktorým sa podarilo ujsť z Dunkirku, boli nasadení do iných bojov. Hoci na pevnine nechali veľkú časť výzbroje, jadro armády bolo zachránené. Príbeh o tomto veľkom úteku sa však ešte nekončí. Viac ako 1000 mužov, ktorí zostali pri Dunkirku, ušlo zo zajatia. Bol medzi nimi aj nadporučík Jimmy Langley, príslušník škótskych jednotiek, ktorý bojoval v zadnom boji. Ranený Langley sa nedostal na žiadnu z posledných evakuačných lodí, pretože jeho nosidlá zaberali príliš veľa miesta. Previezli ho späť do polnej nemocnice a neskôr padol do nemeckého zajatia. Langley prišiel v boji o ruku, no len čo sa uzdravil, začal plánovať útek. Pri úteku z Dunkirku mu pomohli jednou z únikových ciest dopraviť sa až na juh Francúzska a odtiaľ za vytúženou slobodou. Keď sa dostal späť do Londýna, zamestnali ho na veliteľstve tajnej organizácie MI9. Tá pomáhala zajatcom na úteku a letcom, ktorých zostrelili nad nepriateľským územím. Úniková cesta, ktorú použil, bola dielom kapitána Iana Garova, tiež utečenca z Dunkirku. Garov sa cestou necestou peši dostal až na juh, nedaleko Vichy vo Francúzsku. V Marseille sa dobrovoľne prihlásil úradom, no ako dôstojníkovi mu ponechali relatívne veľkú slobodu. Využil príležitosť a pripravil únikovú trasu. Stovky ďalších vojakov, ktorí zostali pri Dunkirku, sa po nej dostali na slobodu. V máji 1990 pri príležitosti 50. výročia udalosti v Dunkirku britské plavidlá oslavovali triumf z druhej svetovej vojny. Keby sa operácia Dynamo nevydarila, keby vojaci v bojoch okolo Dunkirku nebránili frontovú líniu tak statočne, že sa vďaka nim zachránilo 240 000 britských a 95 000 francúzskych vojakov, keby nebolo obete tých, čo sa už z týchto bojov nikdy nevrátili domov, deň D by vôbec neestvoval. Oslavy výročia sa stali dojímavým prejavom úcty britským vojakom, ktorí boli pevne rozhodnutí uniknúť nacistickému zajatiu. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Savit Košice. Spolupracovali Ivan Krúpa, Peter Himič, Jozef Úradník, Igor Makovický, Pepina Artimová a Peter Grossman. Slovenská televízia 2000